Zdravím. Dnes by sme si povedali, ako prežiť sviatky v spoločnosti toxických ľudí. Môže to byť naši vzdialení, ale aj blízky príbuzní. Najprv si povedzme zo pár slov o tom, čo znamená, keď hovoríme, že je niekto toxický. Sú to ľudia, ktorí opakovane prekračujú naše osobné hranice a v ich spoločnosti sa cítime nepríjemne. Niekedy takíto ľudia od nás niečo chcú, ale my to odmietame splniť, pretože je nám to proti srsti. No a vtedy sa urážajú a snažia sa takýmto spôsobom nás psychicky vydierať a vyvolať nás pocit viny. Toxickí ľudia obľúbujú dvojzmyselné komplimenty. Napríklad: Wow, ty si ale schudol. Už veľmi dávno som ťa nevidel. Ale úprimne, keď si bol pribratejší, vyzeral si mladší. Alebo ženy poznajú tieto narážky. No čo, kedy bude svadba? Alebo sa vás pýtajú: no čo, a kedy budete mať deti? To povedia aj v prípade, ak dobre vedia, že napríklad sa o dieťa už niekoľko rokov pokúšate a vám sa to stále nedarí a vám je naozaj nepríjemné to počúvať a spomínať na to, že máte tento problém. No ale toxickí ľudia to samozrejme robia naschvál, pretože za každú cenu chcú znížiť vaše sebavedomie. Bohužiaľ, to niekedy môžu byť aj naši rodičia. To sú rodičia, ktorí sú zvyknutí riadiť životy iných a ktorí chcú za každú cenu riadiť život svojho dieťaťa. Aj keď to dieťa už má 35 rokov, má vlastnú rodinu a dokonca aj deti. Takýmto rodičom je veľmi nepríjemné, keď sa dieťa rozhodne bez toho, aby sa s nimi poradilo, alebo si žije život podľa seba. Cítia sa byť nepotrební, majú pocit, že strácajú autoritu, no a preto veľmi často reagujú nepríjemnými komentármi. Predstavme si takýto prípad. Syn si kúpi nové auto a príde ho ukázať rodičom. No a ako zareaguje takýto rodič, s ktorým sa dieťa neporadilo? Bože, ty si kúpil Mercedes, to nevie, že sa Mercedesy neustále kazia, takto to dopadne vždy, keď sa s nami neradíš. To znamená, že snažia sa na všetky negatíva, ktoré to auto môže teoreticky mať, a žiadne pochvaly alebo radosti, že ste si kúpili nové auto, sa od neho nedočkáte. Alebo napríklad takáto situácia môže nastať. Prídete na návštevu k rodičom a sotva vstúpite do bytu, mama vám povie: to čo máš za účes? To kto ťa strihal? To tá kadernička je slepá? A možno, že váš účes je naozaj krásny a veľmi vám svedčí. Ale napríklad mali ste po celý život dlhé vlasy a teraz ste sa rozhodli samostatne, bez toho, aby ste sa s ňou poradili, že sa ostriháte. No akú reakciu očakávate? Samozrejme, že bude vás kritizovať a hovoriť, že ten účes je strašný. Niekedy správanie toxických ľudí nemusí byť nasmerované priamo na vás. Ale ak ste empatický človek a viete sa vcítiť do pocitu iných, tak automaticky to budete prežívať spolu s tým človekom, ktorému je ubližované, a budete sa cítiť nepríjemne a prenášať tieto negatívne pocity aj na seba. No a teraz dajme si zo pár rád, čo môžeme urobiť a ako si môžeme pomôcť, keď sme nútení tráviť Vianoce alebo nebodaj celé sviatky v spoločnosti nepríjemných ľudí. Veľmi silno odporúčam niekoľko dní predtým, ako tam budete musieť ísť, sa poriadne vyspať. Pretože ak sme nevyspatí, naša psychika je oslabená a vtedy oveľa silnejšie reagujeme na nepríjemné narážky a nepríjemné poznámky. Doplňajte si takisto magnézium, vitamín B a vitamín D, pretože pomáhajú našej psychike sa uvoľniť. To je veľmi dôležité, aby ste tam nešli už s pocitom napätia a úzkosti. Ak patríte medzi ľudí, ktorí sú citliví na kofeín, tak odporúčam vám obmedziť kávu na minimum. Ak totiž má na vás povzbudzujúci účinok, môže dráždiť vašu nervovú sústavu a potom budete oveľa agresívnejší a precitlivení. A vtedy veľmi ľahko môže dôjsť ku hádke a celé sviatky budú pokazené. Ak však patríte medzi ľudí, na ktorých káva nemá absolútne žiaden účinok, poznám takých, oni si vedia dať kávu aj o polnoci a o 5 minút ísť spať, tak samozrejme vás sa to netýka. Ale napríklad ja osobne viem, že keď si doprajem kávu po 4:00, tak už nezaspím, večer sa budem len prevalovať, budem celý večer podráždená a nervózna. Tak sa snažím káve vyhýbať, alebo keď si aj dám, tak určite to nebude nejaké silné preso, ale dám si kafe latte alebo cappuccino, kde je veľmi veľa mlieka a tá káva nie je až taká silná. To isté samozrejme platí aj pri alkohole. Ak alkohol má na vás upokojujúci účinok a ste potom uvoľnení, chce sa vám spať, tak vás sa to netýka. Ale ak po užití alkoholu začínate byť agresívnejší, citlivejší a všetko začínate brať príliš osobne, tak určite v spoločnosti takýchto ľudí nepríjemných a toxických
alkohol obmedzte. No a posledný bod prípravy, ktorý je ale podľa mňa najdôležitejší, je pripraviť vašu psychiku a mozog na to, že ten toxický človek tam bude a na 100% bude mať nepríjemné poznámky alebo bude sa voči vám zle správať. Pre náš mozog je najhorší pocit neistoty. To znamená, že ak si poviete, áno, ten človek má veľmi zlú povahu a veľmi zle sa správa, ale možno tentokrát bude milý a bude veľmi dobre naladený, tak si vytvárate falošné nádeje. A potom, ak vo vašej prítomnosti sa tento človek zachová zase nepríjemne a bude mať nepríjemné narážky, tak vás to môže zraniť, pretože neboli ste pripravení. Dajme si takýto príklad. Potrebujete ráno stať o 7, dali ste si budík a ráno sa zobudíte 5 minút predtým, ako zazvoní. Čo sa stane ďalej? Vaša psychika je pripravená, že ten budík za chvíľku zazvoní a keď sa to stane, nevyvolá vás to nepríjemné pocity, pretože ste s tým rátali. Ak však spíte a budík vás zobudí, to znamená, že ste to nečakali a potom ste rozdráždení a môže vás to aj vyplašiť. Na tomto princípe funguje náš mozog v každej situácii. To znamená, ak ste na niečo pripravení a dokonca tá situácia môže byť veľmi zlá, čakáte, že sa stane niečo zlé, ale ste si istí, že to tak bude, váš mozog sa ukludní, pretože vie, že sa to stane a bude sa vedieť na to pripraviť. A keď sa to stane, oveľa kľudnejšie na to zareagujete. Ak však sa nepripravíte a stane sa to, tak jednoducho vás to zraní, alebo vás to vydesí, alebo vyvolá vás to nepríjemné pocity, alebo vás to rozdráždi. A potom sa môžete s tým človekom pohádať, alebo vám znepríjemní celé sviatky. Ja tak robím neustále. Ak viem, že budem nútená tráviť nejaký čas s takýmto nepríjemným človekom, tak si niekoľko dní dopredu pred tým stretnutím hovorím, budem sa musieť stretnúť s týmto človekom, na 100% sa bude správať toxicky, je to prirodzené a je to preňho typické. A tak si to opakujem niekoľko dní. Môj mozog si na to zvykne a keď sa správa nepríjemne, mňa to nezaskočí ani neprekvapí, pretože som to čakala. Alebo takisto aj v tej situácii, keď to povie a niekedy máte, predsa len nie sme roboti a môžete začať mať ten nepríjemný pocit, tak si povedzte, je to absolútne prirodzené a pre toho človeka typické. A tak si to zopakujete zo párkrát a vaša psychika sa ukludní. Mne to veľmi pomáha a robím to aj v iných situáciách. Ak viem, že budem musieť niekam ísť a budem musieť riešiť nejaký problém, niekoľko dní predtým si hovorím, budem musieť tam ísť, budem musieť riešiť tento problém, bude to nepríjemné, ale ja to zvládnem. A takto si to opakujem niekoľkokrát. A keď tam prídem a naopak všetko prebehne hladko, tak som príjemne prekvapená. Ak však nastanú problémy, s ktorými som rátala, tak som uvoľnená a nie som v napätí, pretože som pripravená. Ešte by som vám chcela dať jednu radu. Ak ste nútení tráviť čas s nepríjemnými ľuďmi, tak určite sa s nimi stretávajte niekde pomimo. Nevolajte ich domov. Pretože ak sa situácia vyhrotí a budete sa cítiť nepríjemne, môžete hocikedy si vymyslieť nejakú výhovorku a odísť. Ak však ich budete mať doma a nebudete to zvládať, tak jediné riešenie, ktoré budete mať, je to, že ich budete musieť vyprevadiť. No a to určite skončí hádkou a sviatky dopadnú katastrofálne. To bolo na dnes všetko. Ak sa vám moje video páčilo, tak vás poprosím o like a odber. A ja vám prajem krásne sviatky. Hlavne si poriadne oddychnite a vidíme sa na budúce.